A srdiečko občas nájdete aj na hrudi nejakého domáceho oblečenia. Dokonca keď sa zapozeráte do obrázku, tak my tu tiež také niečo máme, alebo budeme mať, ale najmä je tu pani Beniaková, vitajte. Dobrý deň. Ktorá nám teda trošku pomôže vybrať si to správne domáce oblečenie, pretože teraz tá jeseň a zima, to je čas, kedy sme oveľa častejšie a dlhšie doma a chceme sa cítiť komfortne a pohodlne. Pani Beniaková, čo tu komfortnosť a pohodlnosť zabezpečuje v rámci teda materiálu, ktorý by sme mohli mať na sebe? V každom prípade si myslím, že je to ideálne, keď je to priedušné, keď je to prírodné, to, čo tá koža má rada, znamená prírodné materiály. Tu by som určite do žiadnych technomateriálov nešla, čo sa používajú na šport a tak, čiže buď bavlna alebo bambus. Občas ale v tej bavlne je trošku primiešaný nejaký ten elastán. Keď si pozrieme to zloženie, tak je to dobré? Môže to, obstojí to, keď teda máme niečo také doma dlhší čas na sebe? Troška elastánu neuškodí. Napríklad máme tu taký model, ktorý máme tak s elastánom. Ukážme, áno. Ktorý je teda elastický. Sú to také orientálne, troška voľné nohavice na doma. A tá jemná elasticita spôsobuje, že teda keď si akokoľvek sadnete do gauču, do postele na zem, neviem čo, že teda sa to tak veľmi akoby nezarežáva, je to také pohodlnejšie. A rozhodne použité materiály sú dôležité, že ten elastomer je opradený bavlnou, čiže na telo vám nepríde teda ten ako umelina de facto. Tá umelina. Áno. Tam je taký pekný, už keď teda tam stojíte a ukazujete nám a my sa naň pozeráme na ten model, je tam taký pekný kabátik, svetrík, ja neviem, ako by som to, alebo... Áno, taký prehoz sme tam prezentovali, že teda keď je babe zima, dáme zima, tak má tričko. Na ulici dáma, doma baba. Áno, tak nejak. Že teda dá si vestičku a je ešte zima, tak si môže dať prehoz s dlhým rukavom. Čiže ako farebne to troška zladiť. Ano. Ja to mám rada, prosto aj doma byť troška zladená. Ale to je taký pekný kúsok, že si myslím, že to by pokojne mohol sa nosiť aj na von, aj do exteriéru. Ano. Tam vedľa máte také príjemné teplákovú súpravu, možno pre takú mladšiu generáciu, alebo teda pre niekoho, kto má rád kapucu. Ja by som povedala pre takú zmrzlejšiu generáciu, že teda je to hrubší materiál, je to výplnok a vlastne tu sme priniesli, že teda môže byť aj pre mamu, táta, ženu, muža a vlastne taká akoby unisexová variácia. Kto má rád kapucu, že teda je zmrznutý tuto na krk, dosť veľa ľudí ako trpí, čiže si zohreje trošku, dá si to tam akoby vyššie a teda tieto teplakové súpravy sú pre teda zmrznutejších. A toto pokojne takisto môže byť aj doma a možno aj navonok. Ešte ma zaujíma jedna vec. Toto prvé, čo ste ukazovali, má ako keby patent na spodu. Tuto je to len také zapošité. Áno, áno. Je v tom nejaký rozdiel v rámci komfortu, alebo kto by mal sa upriamiť na taký ten patent a kto by mal mať iba také ako keby rovné tie nohavice? Ja to poviem, že to je dosť kuriózne, že ja by som povedala, že chlapi budú mať radi voľné. Áno. Není to celkom pravda. Sú zákazníci, ktorí majú radi ten patent. Teda teraz neviem, že či kvôli zime, alebo kvôli čomu, teda neviem. Muži by nám to mohli povedať. Aby sa im to tam neklamdalo niekde dolu. Ale v každom prípade tu vám nefúka a tam trocha pofúkuje. Pokiaľ je doma prievad v izbe. No keď sa menej kúri a tak ďalej, takže ako záleží od toho komfortu, aký si zákazník ako predstavuje, že to mu dá. Na tej vašej strane ešte máme niečo, čo už teda pôsobí ako keby pyžamkovo, aj zároveň domáce oblečenie. To sa mi na tom páči, že dá sa to vynosiť aj tak, ako chceme. Áno, veľmi dobre ste to pomenovala. Hovorím tomu obojpohlavné oblečenie, že teda je to do voza aj do koča, čiže kto hľadá pyžamko, má pyžamko, ale ja myslím, že to je skôr domáce oblečenie s tým, že teda je to v tých kúrenejších priestoroch viacej, že teda není to až také teplé, ale má to teda dlhý rukav a tie variácie s tým srdiečkom alebo inými ozdobami, akože ako je komu vhodné. Aj to, aj tá farebnosť, napríklad ja sa priznám, ja mám radšej jemnejšiu farebnosť na spanie a možno by som to naozaj využila ako domáce oblečenie. Spomínali sme, že celá rodina niekedy sa pooblieka tak, aby navzájom bolo vidieť, že to je celá rodina, aby boli poprepájani a deťom sa to páči. Máme tu Vivienka, poď. Ktorá teda je zvyknutá na publikum, lebo tancuje. Áno. A teda toto má takisto domáce oblečenie. Áno, prišla nám predstaviť domáce oblečenie, ktoré by som mohla prezentovať ako tú mamu a tatu, že teda sa poobliekajú spoločne. Ona už je taká modelka, už si to tak dala. Takže by to bolo ako také rodinné. Toto dobre, ja chytím mamu. Áno. Na mamu, tatu a teda a máme tu na dievčatko, ale môžeme to mať aj pre chlapca, tak sme sa dohodli, že ukážeme aj chlapci taký ležerný postoj.
No a ešte nám teda ukáže aj druhý model. Dobre. Ďakujeme pekne. Vivienka, ďakujeme. Ešte máme nejaký druhý model, tak potom sa pôjdeš pekne prezliec. Dobre, takže videli sme, že dá sa to tak ako keby napasovať na celú rodinu a viem si predstaviť, že je taký usmoklený víkendový podvečer, alebo ľudia sa vrátia z nejakej turistiky a všetci sa poobliekajú takto, zakryjú sa pod dekou, chrúmajú nejaké keksiky a tak si užívajú. Áno, a to mala som taký ako zážitok, že vlastne nevedia čo, tak akože toto je také akože rodinné, milé a deti to veľmi dobre vnímajú. Áno, tak familiárne. Áno, že aj maminka má to isté, ocinko má to isté. Áno, majú pocit, že akože toto je tá naša rodina. Áno. Vivianka, poď ešte si pozrieme teraz ďalší model, už keď teda si sa tak rýchlo prezliekla, šikovne. No, šikovná si, no. Takže toto máme znova, teda vlastne ten čistá bavlna, materiál a teda také voľnejšie strihy sú použité, nohavice sú s vreckami, aby si teda mali deti kde aj ruky dať. A zase máme teda to, ako tú možnosť, teda mamina, tatino, aby sme to teda ukázali, že to môže mať aj tú ženskú, aj tú mužskú ako keby verziu. Áno. Takže dá sa to aj takto. A teraz nám Vivi predvedie niečo dievčenské špeciálne, lebo to bude ružové. Ďakujeme pekne. Tak prídeš ešte na ružovo. A kým prídeš na ružovo, ešte si možno môžeme povedať aj takú vec, že niekedy naozaj tie nohavice v tom domácom oblečení sú voľnejšie, niekedy môžu byť takéhoto ako keby leginového. Sú tu také, som vzliadla, tuším, také trošku užšieho. Také ako keby leginového typu. Veľmi obľúbujú dámy leginy, do voza, do koča, dajú si k tomu tuniku a teda vlastne buď teda teplačkové, alebo teda tie leginové. Potom tieto voľnejšie, čiže ako záleží od toho pocitu tej ženy, čo má rada. No, keď už tu stojím pri tom štendri, čo ste nám priniesli na inšpiráciu ukázať, tak vidím tu také ako keby kadejaké vesty, lebo si myslím, že naozaj je veľa takých zimomrivých, ale vyzerá to tak, že všetci budeme zimomriví túto zimu, že nám všetkým bude zima, takže sa budeme musieť poriadne poobliekať. A toto je takáto ako keby vesta na to ešte, na to domáce oblečenie? Áno, to som hovorila, že také cibuloidné, že teda a keď je žene zima, pridá si vestičku, keď je ešte zima, pridá si bundičku, takže vestička buď krátka, alebo dlhá. Že sa to dá vrstviť, áno, že môžeme rátať s tým, že aj keď sa to možno niekomu zdá ako keby taký jemnejší materiál, že sa to dá všetko navrstviť, aj toto, takáto kožušinka umelá dokáže zohriať. Veľmi. Je to aj príjemné, mäkúnke, také ako túlivé a má to aj teda tú funkciu, teda, že zohreje chrbát a predok. A tu dole sa vlastne sa nezapotíte, lebo tu je jemnejší ten materiál. Takže to tak pod pazuchou niečo také, to nerozširuje to. Áno. A už Vivienka sa dala do toho ružového, tak sa nám teda pekne teraz ukáže. Tak tu máme dievčenskú variantu. Môžeš si to zakasať trošku, že či by ti to, ako by ti to išlo, tak? Áno. No, je fakt, že máme krátky rukav. Áno, dobre, pekne tuto má gumičku, tak toto trochu vyťahneme. Áno, vyzdobíme ťa. Dobre, tak si to musíš, vieš, tak šmrncovne dať. Pekné, dobre. Takže je to také, tu sú také... Ešte by sme mohli ukázať teda ako do tretice, teda tú mamu, tatu, páči sa. A že by boli... Čo povieš ty, ľúbilo by sa ti to? Áno, páčilo by sa to. Ona nie je ozvučená, ale ja to tu prekladám. Áno. Takže toto je favorit našej Vivienky. Dobre, musíme končiť. Vivienka sa možno opäť vracia do školy alebo do družiny, tak jej ďakujeme, že teda prišla medzi nás, že prišla za modelku a vám samozrejme možno aj pripomenúť, že naozaj teda sa blížia jesenné, smutné, sichravé dni, že je dobre, keď sme doma, ale je dobré, keď si to vyvažujeme aj pobytom v prírode a preto máme teraz pripravenú skvelú dokrutku o turistických značkách.